A ideme. Póza číslo 1. Dvojitý biceps spredu. Pripraví teraz. Podržím. Uvoľní. Široký krkový spredu. Pripraví. Teraz. Držím pózu. Uvoľní. Hrudník z boku. Teraz. Nešetríme po cestovu, pretože už budeme ískať až na 30. ročníku. Sami to uvítam. Dvojitý biceps zozadu. Pripraví. Teraz. Usmejte sa na tie dámy. Dámy vám zatieskajú, dámy zatieskajte. Ďakujem vám. Uvoľní. Ďakujem. Široký krtový. Pripraví. Teraz. Ďakujem. Triceps. Uvoľní. Rukonohy. Posledná póza. Pripraví. Teraz. Posledný podlet pozovaniu. Sekretár Slavko Lukáš zbiera. Základný postoj. 2 kroky dozadu. A počkáme si na vyhlásenie absolútneho víťaza. Absolutne víťazom 29.